Jasné, lebo on ťa nevidí. Aha. Čo si? Raďame, hej! To bolo len tak. Haló. Ale dobre. Haló! To bola jeho teta, radšej nehovoru by som. Vyfač. Ja tam, ale... Ja to... Ty si čo? Ezo. Že sme vyhrávali, vy idioti. To kto dal, že sa chceme strátiť? Však všetci asi reálne. Dobre, ale má výkly seren, to už neviem teraz. A ja mám východy drop. Nemám. Čo jej padlo? Toto a toto berem. Skiku. Kamo, konečne mám skiny. Chlapci, Dobre, ideme hrať. Už neviem, tuto. Ja už nejdem. Poviem ešte jednu. Ale povedz mi, že to sa je skin, ktorý sa predáva za 30 a niekto ho kúpi za 140 €. To nechápem. Poviem ešte. Koľko stojí tá Riptide skýtka? Koľko by Pardon! No? Iná teda. Poviem ešte. Nejdeme? Už nie. Poďme poslednú. Ja už ne...